fantázii a zároveň sa naučiť niečo navyše je cieľom robotického krúžku v Centre voľného času Partizánske. Výhoda je, že deti zároveň sa naučia prácu so stavebnicou, to znamená manuálne si vedia toho robota zhotoviť z dielov tohoto lega a zároveň v druhej časti tohoto robota musia naprogramovať, čo je práca s počítačom a cez počítač tam dávajú program, ktorý vykonáva zadané úlohy. Deti z virtuálneho sveta prekračujú do reality, kde zhotovujú robotické modely. Skladám si z lega, trocha sa to s ním aj hrám. A čo to má byť? No ešte neviem. Zatiaľ, čo niektorí len objavujú, iní už presne vedia, čo stvoria. Teraz si robíme príves na toto auto a potom tam bude zbierač, aby mohol odpadky vlastne také, vieš. Plechovky, napríklad plechovky, aby mohol zozbieravať. Že bude vlastne jazdiť, zbada nejaký odpad, alebo na narazí, zastaví, zobere plechovku, naloží a odíde. S naprogramovanými výtvormi sa zúčastňujú viacerých súťaží. Tak toto je robot, ktorý má prejsť po takej drahe, volá sa tá súťaž Myš v bludisku. Robot má prejsť po určitej drahe a vyhnúť sa prekažkám a dojsť od štartu do cieľa. Časť stavebníc je zapožičaná z väzdárne v Partizánskom. Zvyšné sú z Amavet klubu 808 s prostriedkou Centra voľného času a sponzorských darov. Nevýhodou je, že ak chceme sa zúčastniť inej súťaže, tak musíme ten model rozobrať, prerobiť ho na iný typ prekážok, na iný typ súťaže. Z 10. ročníka Trenčianskeho robotického dňa si špeciálnu cenu odniesol aj partizánčan Matúš Božík. Deti vedia, prečo radi monštra zo skladačiek tvoria. No vlastne mňa informatika veľmi baví. Snažím sa dostať na informatickú školu, programátorskú. A toto je taká ako keby výpomoc k tomu, aby som sa tam dostal. A nemáte tu žiadne baby, nie je to smola? Nie. Baví to nebaví? Ani by som nepovedal, že nebaví, ale myslím, že sa nedozvedeli o tomto krúžku. Ak má teda niekto záujem vstúpiť do robotického sveta, môže tak urobiť každú stredu od 17. do 19. hodiny.